Vyzerá to tak, že je všetko v poriadku. Áno. No už len dorieši tú nezaplatenú daň a... Ja mám platiť daň štátu? Už som to nemohla vydržať. Potrebujem vás, otec Bohuš. Láska medzi mužom a ženou ako si nie je moja oblasť. Burcujte kukláčov. Povolajte vojsko, všetko, čo má ruky a nohy, pôjde do akcie. Niekoho uniesli? Chceš to vidieť? No. Kryša pripravil o to tupé. Ty máš tupé v mozgu. No. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.